V dnešnej časti si predstavíme vybraných škodcov na buku a podrobnejšie si opíšeme likožrúta bukového, ktorého nazývame odborne Taprorichus bicolor. Je to najpočetnejší druh podkôrneho škodcu na buku s veľkosťou len okolo 2 mm a tmavým sfarbením tela. V prírode sa objavuje pomerne skoro, už od konca marca a má celkom 2 generácie do roka. Napadá najmä z výšky po ťažbe, vyťažené drevo na skladoch a korunové časti najmä suchom oslabených bukov, ktorých je v našich lesoch bohužiaľ čoraz viac. V posledných rokoch sa stretávame v praxi s novým fenoménom, tento druh totiž napadá už aj živé buky. Je to sprevádzané najskôr mokvaním, neskôr začnú vznikať rôzne poranenia kôry, praskliny až deformácie, pravdepodobne vplyvom sekundárnej infekcie, ktorú práve tento druh spôsobil. Na našom pracovisku vykonávame monitoring výskytu a výskum takto napadnutých stromov. Tie stromy často atak prežijú, ale sú technicky znehodnotené. Preto začíname používať pojem, že z nenápadného sekundárneho škodcu sa stáva druhotne technický škodca, nakoľko cena takto napadnutých sortimentov je potom nižšia. Ďalším významným škodcom na buku patria napríklad krasom zelenkastý, červec bukový, drevokazní škodcovia, tzv. Ambrózové chrobáky, viacero druhov fúzačov či významní huboví škodcovia ako peňazolček početný či prachnovec kopitovitý. Taktiež veľmi často sa vyskytuje tzv. Nepravé jadro. Všetky tieto druhy a ešte o mnoho viac nájdete na stránke škodcoviadrevín.sk, kde si cez jednoduchý filter zvolíte drevina buk a vidíme, že do úvahy prichádza takmer 120 druhov. Viac podobných videí o škodcoch nájdete na YouTube stránke Los Banská Štiavnica. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, e-LOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.